poďte, už vás čakám. Rada by som bola prítomná, ak môžem. Samozrejme, nech sa páči, sadnite si. Ďakujem, sadajte. Tak, a teraz sa trošku pozhovárame, dobre? Len som chcela povedať, že je to celé nedorozumenie. Ako to myslíš? Oco a Rebeka za nič nemôžu, mami. Klárka, Klárka. Ja som sa nikdy nechcela zabiť. Iba som prijala výzvu. Akú výzvu? Teraz sa kolujú všade na internete. Ježiši Kriste. Niekto z internetu ťa vyzval, aby si pojedla lieky? Nie, vyzval ma... No kto? Kto ťa vyzval? Prosím, slúbte mi, ale že mu to nepoviete. Nemusíš sa ničoho bať, Klárka. Hlavne nám musíš hovoriť pravdu. Ja nechcem, aby z toho mal niekto zlé. Ale nechcem ani, aby sa vynahádzala na Rebeku a otcina. Dobre, Klári, dobre, tak my si to necháme pre seba. No, pravda, že? Ten chalan, čo leží so mnou na iske, volá sa Derek. Derek? On ťa nahovoril, aby si zjedla lieky? Ale len paralén. Hovoril, že sa mi nič nemôže stať, ale asi som si paralén pomýlila s niečím iným. Bola som blbá. No to si teda bola blbá. Pani Vitásková, môžem vás poprosiť, chcela by som s vašou dcérou hovoriť o samote. Prečo zavadziam? Nie, nie, nie. Len deti. Takto sa dozviem niečo viac. Dobre, tak ja počkám vonku. Ďakujem. To, že si prijala takúto výzvu, signalizuje, že niečo v tvojom živote nie je v poriadku, Klárinka.